Says in Patris Spiritus Sanctis. Amen. Ležím si pri bazéne, mám vyložené nohy. Keď tu zrazu niekto pri dverách zazvoní. Zodvihol som sluchatko, na displeji hlava. Tvári sa jak kokot, rukou na mňa máva. Dobrý deň, synak, nemáš chvíľu čas? Na čo, ty fas? Počúvať Boží hlas. Čo je to za pičovinu, Boh na mňa sere. Nerúhaj sa, synu, len mi otvor dvere. Volám sa Martin a som jezuit. Mám úplne v piči, že máš teplú riť. Pál nekam do prdele, teraz nemám čas. JD a dve ženy, to je Boží hlas. Počúvaj ty pičko, nechaj tak tie dvere, lebo ti pijem jednu na jebe. Chlapci, veď ho pustite, nebuďte už trápni, aj tak sa len nudíte, nech povie, čo ho trápi. Ďakujem ti, Anielik, Boh ti to oplatí. Všetko dobré v živote sa ti raz vráti. Vráti, nevráti, mám úplne v piči. Sadni si sem a nech to z teba fičí. Pozri sa na príbeh, čo je v Biblii. Je o Ježišovi, ktorého zabili. Asi takí mafiáni, ktorých veľmi sral. To nie je pravda, za nás sa obetoval. Čo je to za pičovinu, veď som vtedy nežil. Jak mohol za mňa umrieť, čo bol on, debil? A radšej prestaň nadávať a dobre počúvaj. Počuj si už niekedy slovíčko raj. Raj je moja ženská, čumím na ňu stále. Čože sú to kozy oproti Božej sláve. Jebal si už vôbec? Čo tu strúhaš hrdinu? Mal si ty niekedy v riadnej piči ticinu? Ja som ešte paníc a som na to hrdý. Vôbec ma nelákajú tvoje ženy kľudy. Životom sprevádza pokanie a viera. A mňa za dve kozy a moje ženské diera. Tak povedz už konečne, na čo si sem prišiel? Chcem, aby ste patrili pod jezuitskú cirkev. Dajte nám svoj majetok, to je cesta, čo nás spája. A potom, keď umrieme, pôjdeme do raja. Nie si na hlavičku, prečo by som to robil? Veď som si len včera kúpil nový mobil. Statky a majetky, to by ste hneď brali. Na s holými zadkami do únie hnali. Keď si taký hrdina, tak ukáž zuby. Hneď ti ich vyrazí z tej svradlavej huby. Už sa tak nečertite, vyriažme to v kľude. Podajme si ruky a všetko dobré bude. Radšej sa vy poberte, veľmi rýchlo preč. Už aj mne v tejto chvíli dochádza reč. Už ako chcete, nie je to pre mňa robota. Keď to budete fajčiť, jeblový ochota. Čo je moc, to je moc, hovorím si skrátka. Ukážem ti jezuliatko, kadeľ vedie skratka. Potom dostal príučku a viac už u nás nebol. Nikdy nevieš, kto je kto a s kým si sa stretol. Toho dňa som sa poučil, už neotváram dvere. Nech si tam stoja celé dni, ja už na nich serem.